v oblasti súkromných škôl, ktoré sú vnímané dosť, alebo je vytváraná mantra, celkovo na Slovensku je okolo školstva viac legend ako skutočnosti vytváraných médiami. Za posledné 10 ročia vzniklo na Slovensku takmer tucet súkromných vysokých škôl. Nedá sa a priori povedať, či je súkromná alebo štátna, respektíve verejná vysoká škola, kladná alebo negatívna. Zopár si stihlo vybudovať renomé, ďalšie zatienili niektoré verejné vysoké školy na Slovensku a iné dodnes bojujú o uznanie širokej verejnosti. Skôr by som vo všeobecnosti povedal, záleží vždy od konkrétnej ktorej vysokej školy, alebo dokonca od konkrétneho ktorého študijného programu alebo fakulty. O tom, aké pozitíva a negatíva sebou súkromné školy prinášajú, či sa dajú porovnávať s verejnými a ako k ním pristupujú samotní študenti, o tom sme sa poradili s ľuďmi, ktorí majú prax s oboma typmi škôl. Zriadovateľ Akadémie médií nám odpovedal na otázku, aké sú rozdiely medzi súkromnými a verejnými vysokými školami. Ja by som nerozlišoval pozitíva a negatíva verejných a súkromných škôl, ja by som rozlišoval pozitíva a negatíva škôl ako takých. Sú študenti, ktorí si štúdium vážia, vzhľadom na to, že kde sú, a takí, ktorí si ho nevážia. Naopak majú niektorí študenti predstavu, platím si, tak mi to musíte dať, kúpujem si diplom. Ja by som veľmi nerada zovšeobecňovala, pretože naozaj mám možnosť porovnávať len teda Univerzitu Komenského a Akadémiu médií. Aj to môžem viac porovnávať Univerzitu Komenského ako Akadémiu médií, pretože tam som sa naozaj zúčastnila ako pedagóg len teda jedného skráteného letného semestra. Ale môžem povedať jednu vec, ktorá podľa mňa obe tieto školy spája, a to je, že obe majú dosť veľké rezervy, pokiaľ ide o štúdium, pokiaľ ide o prístup ako pedagógov, tak aj študentov k tomu, čo sa tam deje, k obsahu vyučovania a všeobecne k tomu teda, ako by podľa mňa štúdium na vysokej škole malo vyzerať. V našom porovnávaní sme boli zvedaví aj na názory študentov, preto sme sa pokúsili osloviť hlavne takých, ktorí prestúpili z verejnej vysokej školy na súkromnú. Rozhodol som sa pre zmenu hlavne kvôli tomu, lebo moja prvá pôvodná škola bola skôr technického rázu a že som tam viac menej z toho, že ma prvý rok nezobrali na to, na čo som chcel. Lebo vlastne moje predstavy boli trošku inakšie a tešila som sa na to, že to bude také kreatívne a tvorivé, a nakoniec som zostala sklamaná, lebo strašne veľa sme robili, nič som nestihala, ani som nestihala pracovať, tak som sa rozhodla urobiť zmenu. Pozitíva súkromnej školy vidím v tom, že je taký osobnejší prístup profesorov ku mne ako študentovi, a negatíva, že nemá napríklad táto škola ešte také meno, jak napríklad štátna škola. Súkromné vysoké školy majú viacej prostriedkov a vedia ohodnotiť asi aj pravdepodobne lepšie svojich zamestnancov. Na verejných vysokých školách sú tí pedagógovia prakticky 10, 20, 30 rokov stále tí istí, a mimo tej univerzity oni vlastne neboli v nejakej praxi, alebo tak teda väčšina z nich. Vážia si študenti viac platené štúdium? Naozaj to je od človeka k človeku, pretože keď som chodila na štátnu školu, tak ako som ja vtedy napríklad kašľala na svoje štúdium, aspoň prvé 2-3 roky určite, za ktoré som si neplatila. Takisto som videla aj študentov na súkromnej škole, ktorých som učila, ktorým už to buď platili rodičia, alebo si to platili sami, a takisto kašľali na to štúdium. Čiže ono je to ťažko povedať, a rovnako boli aj opačné prípady, že boli ľudia, ktorí boli na štátnej škole a naozaj ich to štúdium zaujímalo a tak ďalej. Ten psychologický efekt je taký, že keď za niečo platím, tak by som si to možno aj mal viac vážiť. Pokiaľ si za to platím sama, napríklad neplatia mi za to rodičia, alebo niektorí študenti, keď im štúdium platia rodičia, tak to berú ako keby boli vlastne na nejakej verejnej škole, lebo ich to nezaujíma. Keď som chodila na štátnu školu, mali sme napríklad profesorku alebo pedagogičku, ktorá pôsobila v zahraničí, a stalo sa, že za celý semester prišla na prednášku asi raz. Aj to si nie som istá, či to nebola tá záverečná, kde už nám mala dávať nejaký test. A v tej chvíli som si povedala, že dokeľu, keby som si za toto štúdium mala platiť, tak som fakt vytočená a žiadam, aby mi niekto vrátil peniaze. Ja osobne si myslím, že si školu teraz vážim viac. Možno je to aj tým, že študujem zameranie, ktoré ma baví, ale určite je to iné, keď mám študovať vlastne za istý poplatok, ako keď študujem viac menej zadarmo, keď to platí štát. Určite zarobím si na toto štúdium a je to inakší pocit, keď teda z mojich peňazí ide na štúdium. Vážim si to viac z toho dôvodu, že je to vlastne niečo, na čom robím sám, akože na čo si sám zarábam, a bola to vlastne moja voľba. Štúdium si vážim, vážil som si ho, aj keď som bol na štátnej vysokej škole, teda verejnej vysokej škole, a vážim si ho rovnako.
Mali sme možnosť vypočuť si názory viacerých strán o tom, ako to medzi súkromným a verejným vysokým školstvom na Slovensku vyzerá. Pre AMTV Ladislav Vavro.